Čaute diváci, ja som Adrian a dneska tu hráme podobné ako Bomber. No, tak prvé čo urobíme, asi urobíme toto, čo je vedľa nás. Dobrali sme. No. Čo by sme dali tomu? Toto. No. Rýchle poďme ďalej. Zase ideme na toto. Ako vždy. Hopsa. To som tak sa to nechcem. Ne, prosím. Voda. Tak idem otráviť. Roaming. No. Aspoň tu bude 20 lajkov. A poďme hrať. Zase tento. Tie mapy sú tu hrozné. Má štít. Ne, tých duchov nesnáším. Tu máš. Ja. Prehrali sme všetci. Ešte by som urobil 4 kola. 4. A potom, už som ukončil, aký ste vedeli, tak o 18:35 bude nové video od hry nejakej, teda neviem akej presne, ale viem, že o nejakej určite áno. Ako vždy, video musí byť všade aj vždy. Uteč! Vyhrel! Čo ja som mal vyhrať? No, toto ja tu nesnášam. Keď on sa zabil prvý, tak už ja som mal vyhrať, aj keď som ja zomrel. Ktorý pôjde na mňa? Aha, tak tento. No, tak ja idem na ňo, nie ty na mňa. A hneď budem mŕtvý. Zase nikto. Vyhrá vlastne niekto. Asi nikto. Dojde na mňa. Ja na toho to nechce, ja chcem ísť na toho. Čo viem, aspoň, že je hráč a nie nejaký... Čo ja viem. Keby ste vedeli, tak ja som tu tento rohle. Keď ste nevideli. No. Ešte si premyslím, že akú hru budeme hrať.
To vôbec neviem. Akú hru by sme si zahrali. Hops. Má húzné bomby. Wow. Dobre. Tak toto je asi všetko a čaute. Dobre, ešte raz. Čaute. Bam.